moje. Dostala som nápad, že pôjdeme kúpiť nejaké krásne šaty a takú nádhernú kabelku. Čo ty na to povedal? Paráda, už sa teším. No poď, ideme. Poď, idú kúpovať šaty, musíme ísť za ne. Pozri sa, aké krásne šaty. Ty to musíš mať. Vyskúšaj si ich. Krásne. Tieto šaty ti zoberem. Jo, no to je taká nádherná. Kaž. No, kaž. Výborné. Chcela by si ešte niečo, alebo potrebuješ, alebo ideme zaplatiť. Môžeme ísť zaplatiť. Mandarinka, tebe tie šaty vôbec, ako vôbec nesvedčia. Čo si to povedala? Že nesvedčia. Viete čo, vy chodte preč, vy tu nemáte čo robiť. Nestaraj sa do mojej cerenky, dobre? Lusk, lusk, Ema odchádza. Cože, katalóg, poď. Ideme, bereme. Čože toto je, aký špatný katalóg je? Ale ty pánko, až vy tam je súťaž. Ača? Vy sa pozri. Súťaž na lepšiu rastlinu. Ideme okamžite. Čo tie špaty zase robia? Zlatičko, položím katalóg a ideme pestovať tú rastlinu do našej záhradky. O môj Bože, toto nechali tie mimozemšťanky. 28. bananasa sme uskutočili nejaké súťaž. Sme uskutočili súťaž o najkrajšiu rastlinu. To určite vyhráme. Musíme ísť rýchlo kúpiť prievkánky. Musíme ísť. Pripravené rajčiny, cibulky, zemiakov a všetkého iného. Ten nie, ale vysoký. Môžem vás poprosiť ten posledný produkt na svete na rastlín. Už to zobrala pani a jej dcera a nový dopo. Dobre. Treba ešte jeden prípravok, ktorý je poslaný na svete. Iba jeden kus. Ideme to kúpiť. Dobrý deň, pani. Pane. Pán. Je ho preplo. Máš? Mám. Mne? Tebe? Mne? Tebe? Rastie nám to obidvom. Prečo byť za zlé? Vítam vás pri dnešnom počasí a ešte sa vám chcem predstaviť. Volám sa Liana Kocúrová. No a chcela by som vám povedať, že dnešné počasie nebude také, ako bývalo, ale mám tu pre vás jednu novinku. No, v mestečku Domovina začali lietať domy, strechy a tak ďalej. Takže sa potom ideme pýtať náhodných ľudí, čo si o tejto apokalypse myslí. Takže moja kolegyňa povedala, že v mestečku Domovina pršia strechy a domy. A ja vám dám tiež novú novinu, že vo meste Paradajkovo začali pršať paradajky zo stromov a je to dosť neobvyklé a budeme sa pýtať ľudí vonku, že aký majú na to názor. Takže máme tu prvého pána z obce Domovina a ideme sa ho spýtať, čo vraví na túto apokalypsu. Myslíte, že je normálne, že v mestečku Domovina lietajú domy a tak ďalej? Úprimne, ja si myslím, že je to tu úplne normálne, pretože deje sa to tu už veľmi často a stalo sa mi to už najmenej 54 krát. A ste z toho vystrašení, alebo už nie? Už absolútne nie. Zo začiatku som nebol a teraz už nie som vôbec. Dobre, takže toto bol asi názor okolo toho občana. Takže ďakujeme veľmi pekne a môže ísť naša kolegyňa do Paradajkova. Takže ja vás vítam vo meste Paradajkovo a ideme sa pýtať občanov, aký majú názor na túto apokalypsu, že pršia paradajky.
Táto apokalypsa tu bola pred 500 rokmi, bolo to napísané v dejinách, takže bolo to už také čakané. Ale nevedeli sme kedy, takže moja dcera bola veľmi vystrašená. A aký máš názor na to ty? No ja neviem, proste ja som sa úplne zlakla. Zlakla si sa? A neviete, ako to vplýva na prostredie? Neviem, nebola som veľmi s ľuďmi, ale veľa paradajok bolo na zemi, takže sme si zobrali aj do zásob. Tak, to by bolo všetko na túto apokalypsu a to je všetko. YouTube Kiwi Green Screen. V oblaku budem na vrecku. Oschytím. Vieš, prečo teraz kýchol, lebo vypil. No chyť ju. A je doma. Máme si... šíkova z ňou. On zatancuje. Disko hrádky. Ja mi to na krivo. Ideš šťať. Mišo šťal. Dobre, nesmejte sa. Ej. Vysoký stožiar. Ale ty si Danko, národný bloskozvod. Zdravstvuj. Zdravstvuj. Ideme variť capi kapi a... Ideme variť, no. Dobrý deň. Ideš variť čo? Spagety. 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 A few inches later. A few moments later. Tomorrow. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. What do we? Táto delikatesa. A ty čo tu? Čo tu pohľadávaš? Hnus, odkvať!